Keď si ideš kúpiť nejaké nové oblečenie a chceš si ho aj skúsiť a nielen objednať cez internet, tak ideš... No aspoň ja idem do tých basic obchodov ako je H&M, Zara, Sinsay, vieš aké myslím. A keď už si spomedzi tých všetkých, podľa mňa nepekných kúskov konečne vyberiem niečo, čo sa mi ako tak páči, majú moju veľkosť a viem si predstaviť to nosiť, tak mi to pokazí jedna vec. Na začiatku je všetko fajn, nadšene to beriem, platím, vyperiem a po prvýkrát si to oblečím a idem vonku, no až vtedy si uvedomím jednu vec. Tú mikinu vidím všade, ako keby som bol len ďalší klon, ktorý kráča ulicami. Potom som z toho tak sklamaný, že kto si to už aj idem obliec, stále mám v hlave to, že som to videl na ulici všade, kde sa len pozriem. No a preto som sa rozhodol, že pre tentokrát to spravím inak. Mikinu si proste vyrobím podľa svojho vkusu a budem si 100% istý, že ju nikde inde neuvidím. Zobral som starú mikinu, vytiahol som šiaci stroj a bum! Facka od reality. Uvedomil som si, že ja vlastne šiť neviem, ak nechcem vyzerať ako zemiak vo vreci, musím to spraviť inak. Takže krok číslo 1 je, že si kúpim nejakú lacnú mikinu, najlepšie nejakú bez potlače. Krok číslo 2. Nakreslím dizajn napríklad v Procreate a mikinu si jednoducho potlačím. A krok číslo 3, to bude asi to, že ti ukážem. Tak som sa vybral do obchodu, jemne nasratý a vieš čo nie, bol som nadšený. Do toho mi aj prijalo počasie a preto som išiel pekne vysmiatý. Mikinu som kúpil najlacnejšiu, akú sa mi podarilo zohnať. Klasickú čiernu bez potlače. Dal som za ňu nejakých 15 €, čiže to ani nebolelo. A hlavne ušetril som hodiny, ktoré by som stravil pri šití. No keby som šiť vedel. Tým pádom krok číslo 1 je vybavený a idem na tú zábavnejšiu časť. Keď začínam kresliť nejaký nový dizajn alebo obrázok, mám už taký rituál, bez ktorého kreslenie nie je ono. Musím mať prázdny stôl. Extrémne ma vytáča, keď na niečom pracujem a okolo mňa sú veci, ktoré ma rušia a strácam pri nich pozornosť. A tá šálka? Áno, to je tá ďalšia časť rituálu. Idem si spraviť kávu. No a môžeme začať. Nikdy nezačínam kresliť tak, že si na začiatku spravím skicu. Uľahčujem si to tým, že si stiahnem obrázky z Google a vo Photoshope si spravím koláž, aby som mal podklad a nejakú základnú predstavu, ako budú časti obrázka rozmiestnené. Je to super, mám základnú predstavu, ako to bude vyzerať, aspoň z časti sa môžem držať nejakého podkladu. Znižím si krytie a začínam s prvým prekreslením. Prvý náčrt kreslím modrou farbou, pretože keď to budem znovu prekresľovať už čiernou, dobre viem rozlíšiť, čo mám nakreslené. Keď to mám, tak to už len znovu prekreslím do finálnej podoby. Premýšľal som nad tým, či ti hotový obrázok ukážem až na konci videa, keď to budem potláčať. Vieš, aby som ťa tu ešte chvíľku udržal, no ale chcem ti ukázať jednu vec. Toto je finálny obrázok, ale ešte na ňom upravím to, že čiernu farbu dám preč. Mal som to spraviť už v priebehu vyfarbovania, ale proste som na to zabudol. Robím to preto, lebo mikina je čierna, čiže keď na ňu potlačím len farebné časti, tie linky sa ukážu a nevznikne tam taký ten prechod medzi čiernou farbou a mikinou. Vieš, nedáva to zmysel tlačiť čiernu farbu na čiernu mikinu. Pracujem vo firme, kde aj potlačame textil, tak za potlač som neplatil. Ale ak by si chcel spraviť niečo podobné, tak tlač by stála nejakých 23 €, čo je spolu s mikinou 38. A to nie je vôbec veľa, keď si to vezmeš tak, že väčšina mikin stojí rovnako a vo veľa prípadoch aj o dosť viac. Potlačať to budem DTF fóliou. Je to technológia, pri ktorej sa digitálny obrázok nevytlačí priamo na tričko, ale na špeciálnu fóliu. Na tú sa potom nanesie práškové lepidlo, ktoré sa v teple zapečie. Je to ako tá najkvalitnejšia nažehľovačka, akú si kedy videl. Vôbec nepraská, prežije to milión praní a farby ostanú síte. No ale už stačilo vysvetľovania. Idem ju nažehliť, nech ti ju môžem ukázať. Toto je moja figurína, ktorú mám doma. Hej, dobre, nepýtaj sa ma prečo. A dnes poslúži ako manekín. A toto je výsledok.
Mám ešte otázku na záver. Príde ti 38 eur za mikinu veľa? Lebo keď si to vezmem, že za obyčajné tričko s malým logom v nakupaku niekedy necháme aj 50 eur, tak mne to príde ako skvelý deal.